pocket slow. I like my music real loud, real loud. Can you turn that shit up for me right now, right now? Here she come, there she go. Never chasing after hoes. If you didn't, now you know. Never keep your pockets low. Takže čaute lidi, zdraví vás Lojček TV, tentokrát so mňou tu nikto není, lebo toto je môj prvý let's play, takže môžem sa na to hneď, rýchlo či pomaly vrhnúť. Ako vidíte, mám žiadne zlaťáky, hospodu som si nedával pred let's playom, takže doplňovať si nič nemôžeme, akurát sú tu 3 hodiny ráno, takže nič som tu nepozeral, ani nič. Takže ako vidíme, nič moc v tej našej zbrojírni. V čaroobchode nevidíte tu nič také mega. No čo som vám ešte teraz nepovedal, tak budem točiť vlogy, možno po prípade, no teda vlogy, som to pomenšal. Budem točiť let's play, po prípade vlogy. Do komentov mi môžete písať, čo by ste iné chceli, aby som točil nejaké hry iné. Dobre, to si dám. Nejaké pomôcky, že aké hry by som mal točiť, že čom robím väčšiu chybu. Dobre. Ak sa vám moje videá páčia, tak môžete dávať like a po prípade odbery. Ešte zbytočné komenty si nechajte. No a nech sa vrhnete na podzemka a 16 000 mostov. 26 000 mostov. Ty kokos. 30 000 mostov. A posledná bitka. Ale není tam. Čo sa mi stalo pred menšou chvíľou, tak nič som mu nezobral, ani kúsek života, ale dal ma. Ale nevadí, tak za pokus to stál, to si môžeme dať hneď aj nejakú tú hospodičku, serem na hospodičku. Za chvíľu musím spinkať. No, dáme si hliadku. A hneď sa môžeme vrhnúť na našho druhého hráča. Takže tu je nášho Milouša. Hneď sa môžem pozrieť do hospody, čo tu je. 159 zlaťáku. Toto, čo mám predať? Toto by som aj mohol predať. Aj toto však, lebo nebudem používať. Toto tiež. Čo tu máme v našej zbrojári? Jajha. Dobre. Čaroobchod. Elik na sílu. Ináč nič moc. Ako vidíte, tu mám epickú zbraň, ktorú som dostal včera. Takže som mal veľký šťastí. Dáme si aj arénu. 40 úroveň, pekne. No, mohol by padnúť teraz nejaký kritik. Som zvedavý. Kritik. A není tam, nevadí. Zatrace.
Ja, dobre. Tak dáme si tu inteligenciu 2-krát. 3-krát poviem. Nechce sa mi nič také vylepšovať, ale aby sa nepovedalo v našom cechu, tak niečo prispejem. Aj. Ako vidíte, tu je moja prvá postava. Takže tak. No. Dobre, to je urobené. A môžem sa hneď vrhnúť aj na podzemka. Takže čím ide surový lupič? Ideme na surového lupiča. Kritik pekne. Á, nevadí. 99 000, nie, čo trepem. 9 000, to bol kritik. Čo to robí? Takže vrhneme sa na ohnivý elementál, ako vidím. No, padni kritik. A tak nič. Zastráca. Kritik pekne. A teraz. A 2000 mu ostalo. Nie, ohnivý elementál 2000. Fuck off, bitchy. Toto nie je normálne. 5000, nemá šancu. Kritik. Vtedy, keď ho nepotrebujem, vtedy je. Kritik. 4000, bože môj. Prehral som, dobre. Ešte 2 houby. No, vyhnutí pekne, no. No, kritik, nepotrebujem. Ešte 2 houbičky tam dám a stačí. Verdia nemám. Toto bolo špatné. No. Nie. Nasrať nebude fakt. Koľko obyčiek mám tam dať, aby som ho dal? Bože môj. A to zase pozerám. No, a dal ma. 12 obyčiek som dal na túto ježibabu jednu. Ale nič. No, dobre. Psisko mi oblizuje nohy. Choď preč! Kst, Benny. Dobre, konečne. Toto si dáme toto. Ako vidíte, som polku tohto minul. Ale som sa nechal prekvapiť. Troška. Počkať, čo robím, však mi sa chce už pomaly spať, ako môžete cítiť. Takže idem sa vysrať na hospodu. Ale dám si hneď hlídku, čo sa mi už sem nechce ísť. Teraz sa môžem vrhnúť na ďalšieho hráča. Akurát kár vidím na vesnici. A čo to je? Musím si kúpiť okuliare. Takže tu mám svoju tretiu postavu, čím je myška. Túto postavu som založil len tak, z nudy, aby som sa nenudil. Ale hneď môžeme pozrieť, že hospoda. Čo máme v zbrojírni? Takže toto nič. Obchod. Nechci sa mi pozerať. Takže hospoda. Rýchlo idem teraz na sledáča. Dobre, nesedám. Nie, nedám si lietku. Rýchlo časne slávy.
skúšam. Fuck off. A toto nič nehovorím, že ho dám. Vypadá ako mucha. Nice! Nice! Je dole! Je dole! Ale žiadny epic, ale nevadí. Dávam ho na tretiu houbičku. Či na druhú houbičku. Pekne. Dobre, tak vydareno. Teraz si môžeme začať vylepšovať. Takto. Cech. Ešte, pozrieme. Dobre, tu nič není, akurát, že sa nám pridali hráči. Zrejme za tu 2 minúty, 3. Tak rýchlo. Dobre, teraz pošta, do nás sa učujú. Brinza, či dzinza, to je jedno, no. A človek sa niekedy milí, takže to sa rýchlo predačí. Dobre, keď to pozerám aj tak by som vedel, že som ho dal. No. Keď vie niekto predpovedať počasie, tak bude predpovedať všetko. Tak vám poviem, ľudia. Tak. A ideme na ďalšiu postavu. Čím je? Nepoviem vám. Ja som lakomec. Takže zabudol som heslo, pagov. Dobre. Čo? Čo? Aha, dobre. Touchpad som mal zapnutý. No hurá! Dobre, takže toto je moja posledná hostujúci postava. Čím je blúd. Hneď sa vrhneme rýchlo, tak zrýchla a zľahka na spodu. Dobre, pohoda. Nech malo zlaťakov. Nechce sa mi nič vylepšovať. Všetko musíš teraz do cechu. Cech je základný. Základný inkubátor. Takže pán temnotka, mentrol, listivý holomek. Ty si cigán, na teba nejdem. Ty si ovašák, ty si očatý. A ty si suchý. Jak moji spolužáci. Dobre. Nechcem sa na to pozerať. Dobre, a tak som prehral. Tak nič. A idem ešte houbičku si dám. To si pozrieme. Takto. Dobre, a tak sa na to nechce pozerať. Čože? Tak toto. Čo? Ešte jedna houbička. Dal by som ho 100%, stavím celého. Neviem čo. Však som predsa veľký jasnovidec. Dobre, takže tu nič. Komu sa moje video môj prvý let's play páčil, tak samozrejme dávajte lajky, poprípade odbery. Keď chcete, komentujte, zbytočné komenty si, ako som povedal, nechajte na doma. Veselé Vianoce a ja sa s vami lúčim. Čaute.